Ale tiež touto formou zvýrazniť fenomén, nahlas volať, že budúcnosť má spojenie Prešov a Hradec. Pretože Prešov je naozaj prvé mesto medzi hradmi a že nie náhodou sa prvý hradný ples bude konať práve v Prešove. Nesieme pozvánku! Nesieme pozvánku! Na prvý hradný ples! Na prvý hradný ples! Je to taký pochod pre hrad. Myšlienka vznikla spontánne, keď sme písali tlačovú správu o prvom hradnom plese. No a zistili sme, že Prešov je prvý medzi hradmi, čo sa týka blízkosti hradných skúcaní. Na prvý hradný ples!